Mami, som chorobný, nemusím ísť do školy. Nechápeš? Odsúdi sa za liekami. Kedy sa uzvráti, mami? Zínčeku. Oco neišiel do lekárny kúpiť lieky pre teba, aj pre mňa. On išiel do krčmy. Už sa nikdy nevráti. Ale sme ostali dvaja. Aby si nebol chopný. Musím niečo udelať. Teraz to zoberiem. Túto vec moc rád máš. Aha, tu je. Tvoja obľúbená vec. Vypral si zadorček. Kde si, synčeku? Kde si? Schoval som sa pod stôl. Ja sa bojím, že mamina mňa asi nájde. Tu si. Vypral si zadorček. Mami, stoj. Ja som včera dostal jednotku. Pozri sa. Čakaj, tu je jednotka. Tu má žiackú knížku. A mňa nechaj pomoc. Ideme si pozrieť tvoju žiackú knížku. Aha, a fakt má jednotku. Tak dobre, nedostane pozádku. Ale povedz, kde si? Ty jeden kamo, on odišiel. Ja ťa nájdem.